Vítajte priateľia. Dnes mám pre vás veľmi dlhé video. A to som ho ešte nenakrútila. Dúfam, že ste nie zatiaľ úplne unavení podobnými videami, ale chcela som takýmto spôsobom zhrnúť všetkých mojich favoritov v roku 2015 a možno tiež, aby som v budúcnosti vedela reflektovať na to, čo sa mi v danej dobe páčilo a aké som mala na to názory. Takže poďme na to. Začneme starostlivosťou o pleť. A jednou z najdôležitejších súčastí starostlivosti o pleť pre mňa definitívne čistenie pleti. A v tomto ohľade pre mňa boli definitívne najväčšími výhercami dva produkty. A jeden z nich som spomínala už asi miliónkrát a to je Ultra Blend od značky Lush. To je čistiaci balzam. Avšak samozrejme ten u nás nie je veľmi dostupný, rovnako ako ďalší produkt, ktorý som si veľmi obľúbila a to bol odličovací olej od značky Body Shop. Ak náhodou máte prístup k takýmto značkám alebo cestujete niekam do zahraničia, určite tieto produkty odporúčam si zadovážiť. Bohužiaľ tieto značky u nás na Slovensku nemáme, čo je veľká škoda. Dúfam, že sa to v budúcnosti zmení. No ale produkt, ktorý je dostupný na Slovensku v každej lekárni je tento odličovací gel od značky Nuxe Reeve The Meal. Nielenže krásne vonia, je veľmi jemný a pokožku nevysušuje práve preto, že vôbec nepení. Ale je to jednoducho produkt, ktorý môžete používať aj na odličenie. Pretože ja som ho v prvom pol roku 2015 používala práve, keď sa mi večer nechcelo odličovať sa micelárnou vodou alebo čímkoľvek iným. Jednoducho zobrala som si tento gel, dala som si do neho kvapku ricinového oleja a bola som hneď odličená jednoducho vodou a s týmto. Čiže super vec. Samozrejme záleží od toho, aký máte budget, ale myslím si, že táto vecička je super a nádherne, naozaj nádherne vonia, ešte stále ho veľmi rada používam a privoniem si k nemu, áno. Ďalšou vecou, ktorá určite v mojej starostlivosti nemôže chýbať, je nejaký toner alebo teda pleťová voda. Ja rada používam pleťové vody v spreji alebo teda si ich dávam do spreja a potom to nosím so sebou a potom si vlastne môžem kúpiť akúkoľvek kvetinovú prírodnú vodu, ako napríklad túto ružovú vodu a môžem to nosiť so sebou. Avšak v druhom pol roku som si celkom obľúbila kupovanie takýchto vecičiek, keď pre niektorých to môžu byť vyhodené peniaze, ale takéto termálne vody v spreji pre mňa robia veľký rozdiel v starostlivosti o pleť. U mňa to pôsobí ako taká rehydratácia pred tým, ako si idem naniesť krém alebo olej. A olej, ktorý som si obľúbila v roku 2015, bol tento marulový olej, ale rovnako aj argánový olej. Myslím si, že obidva sa oplatí kúpiť. Vydrží vám to dlho, je to všestranné a tak ďalej a tak ďalej. Definitívne prírodné oleje, ak chcete vyskúšať, tak určite odporúčam. A čo sa týka nejakého hydratačného krému, v letnom období som si veľmi obľúbila tento Body Shop Vitamin E krém. Ten som už mala aj inokedy v minulosti, myslím si, že môže byť vhodný na akýkoľvek typ pokožky a ešte je k tomu aj veľmi ľahký a hydratuje parádne. V zimnom období som si obľúbila samozrejme x-krát spomínaný Dr. Hauška pleťový krém. Toto je jednoducho fantastický krém, snažím sa k nemu nájsť nejakú lacnejšiu alternatívu, ale stále sa mi nedarí. Jednoducho, ak ste človek, ktorý máte extrémne suchú pleť a chcete ju ochrániť pred vonkajším počasím, tak toto je super vec, určite odporúčam. Samozrejme, veľkým objavom roku 2015 bol pre mňa aj tento produkt a to je Origins Drink Up Intensive Overnight Mask a to je jednoducho maska, ktorú si dáte na večer a ráno sa zobudíte s krásne hydratovanou pokožkou. Opäť je to niečo, čo sa u nás nedá zohnať, takže o tom nejdem veľa rozprávať. Jedna vec, ktorú som ale v žiadnom svojom videu ešte predtým nespomenula, je ochrana pred slnkom. Samozrejme hovorím vždycky o ochrane pred slnkom, ale konkrétne som nehovorila o žiadnom produkte. A produkt, ktorý som si obľúbila v roku 2015 je La Roche-Posay Antelios. A to je tento comfort krém. Keďže moja pleť je suchšia, tak comfort krém, ale myslím si, že vôbec opaľovacie krémy od tejto značky La Roche-Posay, i keď je to chémia, samozrejme, ale pokiaľ chcete svoju pleť chrániť pred slnkom, tak ono je to naozaj širokospektrálny krém, čiže ochráni pred akýmikoľvek slnečnými lúčmi. A ak sa ako ja bojíte slnečných lúčov a chcete predísť nejakým vráskam v budúcnosti, tento určite je fajn. Poďme na dekoratívnu kozmetiku. Ako ste si mali možnosť všimnúť, ja som človek, ktorý na dekoratívnej kozmetike radšej trošku ušetrí.
Avšak jedna vec, na ktorej nerada šetrím v rámci dekoratívnej kozmetiky, je make-up. A pre mňa v roku 2015 najväčším výhercom musí byť tento make-up. Ups. A to je Bare Minerals Complexion Rescue. Tento make-up je pre mňa na celé čiare výhercom už z toho dôvodu, že pre moju suchú a mdlú pleť je to ten najžiarivejší a najprirodzenejší make-up. Čiže on napriek tomu, že vyzerá veľmi prirodzene a má skôr stredné krytie, dokáže vašej pleti naozaj vdýchnuť život, čo človek ako ja veľmi ocení. Takže ak máte rovnako ako ja suchšiu pleť, určite odporúčam. A dá sa kúpiť cez Feel Unique, ale ja som si ho teda kúpila, keď som bola na výlete v Paríži, keďže som chcela vyskúšať odtieň, ale tento odtieň, ktorý je Natural 05, už mi zase nesedí, lebo samozrejme vonku je zima a všetci sme bledí. Taktiež, čo sa týka make-upu, dôležitá vec je, ako si ten make-up nanášať. Pre mňa veľkým objavom 2015 bola táto čarovná hubka Beauty Blender, ktorý jednoducho pre mňa funguje najlepšie práve kvôli tomu, že sa používa vlhký. A keď napríklad použijem nejaký štetec, tak mám pocit, že ten make-up sa skôr do toho šteca vsiakne, nie ako do Beauty Blendera. Takže ak máte na to rozpočet opäť, tak toto sa určite oplatí kúpiť a myslím si, že vám to vydrží dosť dlho. Samozrejme, musíte sa o to starať. Ak ste človek, ktorý radšej obľubuje kozmetické štetce, určite môžem odporúčať kozmetické štetce od Real Techniques. Tie sú veľmi fajn, hlavne také tie púdrové štetce alebo štetce na oči, alebo toto ja dokonca používam na highlighter. Jednoducho, akokoľvek ich chcete používať, ich môžete používať, ale sú veľmi kvalitné na to, že nie sú veľmi drahé. Samozrejme, opäť sa skôr oplatí kúpiť si ich v zahraničí ako u nás na Slovensku, ale sú aj u nás dostupné a sú veľmi kvalitné. Ďalej by som chcela spomenúť korektor. Samozrejme, korektor je tiež dôležitá vec, pokiaľ chcete vyzerať dobre. A pre mňa v roku 2015 to boli korektory Fit Me od Maybelline. Tie sú veľmi dobré. Toto je v podstate taký úplne jednoduchý korektor, ktorý môžete používať aj pod oči, aj kdekoľvek na tvári a vyzerá dobre. Samozrejme, musíte si ho dobre zapracovať a zafixovať, aby vydržal. Potom tu mám rozjasňujúci korektor a to je Match Perfection od Rimmelu. Toto je korektor, ktorý sa skôr používa pod oči alebo jednoducho na miesta, ktoré chcete zvýrazniť alebo zosvetliť na tvári, ale na to je výborný a je veľmi krémový, dobrý na suchú pleť. A korektor, ktorý som najviac používala v roku 2015 a spomínala som ho iba námatkovo vo svojich videách, je paletka korektorov od značky GOSH. Ono vyzerá to už dosť hrozne práve kvôli tomu, že som to používala veľa, ale v podstate toto je trojica korektorov, kde máte tmavší, bledší a potom highlighter alebo taký zvýrazňovač a ten sa dá používať aj vôbec na lícne kosti alebo do vnútorného kútika oka. No a tieto jednoducho môžete namiešať podľa toho, aký máte vtedy odtieň pleti a jednoducho, ak chcete niečo zakamuflovať na tvári, tento korektor je naozaj výborný. No a ďalší produkt, ktorý som si veľmi obľúbila v roku 2015 bol tento highlighter od značky Rimmel Good to Glow. Myslím si, že tento produkt bol výborný už kvôli tomu, že je krémový. Ja som človek, ktorý má trošičku viac rád krémové produkty na pleť. Je to fajn, že aj pokiaľ máte nejaký make-up, ktorý zrovna nie je taký žiariaci, ale chcete do ňoho pridať trošku viac jasu, tak ho môžete zmixovať s týmto. Neviem, jednoducho môžem odporúčať, stojí to nejakých 6 eur, takže v porovnaní s akýmikoľvek strobe krémami od MAC-u a tak ďalej, myslím si, že sa to o mnoho viac oplatí a je to veľmi kvalitný produkt. No a ďalší produkt, ktorý by som chcela spomenúť, čo sa týka pleti, je tento konturovací kit od značky Sleek. Ja som teda skôr používala, nie že skôr, ale jediný produkt, ktorý som z tohto používala, bol ten bronzer, alebo teda kontúr. A kvôli tomu, že moja pleť je super biela, čiže akýkoľvek bronzer, ktorý je dostupný u nás v drogerke alebo kdekoľvek, je pre mňa príliš oranžový a potom vyzerám ako paradajka. Čiže toto je pre mňa fantastický odtieň. Ak ste človek, ktorý máte veľmi bledú pleť, určite odporúčam. Avšak zase na druhej strane tento highlighter je podľa mňa príliš taký púdrový. Nemám rada ten highlighter a vôbec ho nepoužívam, ale kvôli tomu bronzeru by som tento produkt definitívne odporúčala. Myslím si, že to stalo tiež nejakých 6 eur, takže
paráda. Ak pozeráte moje videá častejšie, viete, že som tak trošku snob, čo sa týka obočia a mám tu iba veci, ktoré sú jednoducho k dostaniu v zahraničí a nie u nás. Ale keďže naše krásne Slovenky veľa cestujú, tak ich spomeniem len pre prípad. No a jedna z nich je ceruzka od značky Soap & Glory Archery, čo je vlastne napodobenie na takej tej veľmi známej ceruzky od značky Anastasia. A je to vlastne tá úplne tenulý lilinka ceruzka, ktorá má na druhej strane takúto kefku. Myslím si, že najjednoduchší spôsob, ako si nakresliť obočie, je toto. Ale budem si musieť zohnať niečo podobné, alebo vycestovať do zahraničia opäť. No a ďalší produkt, ktorý som tiež už spomínala niekoľkokrát, je táto špirálka od značky Glossier a je to vlastne špirálka na obočie. A poďme zase do drogérie na Slovensku. A z drogérie na Slovensku som si obľúbila očné tiene od značky Maybelline 24 hodín. Toto je jednoducho očný tieň pre ľudí, ktorí majú veľmi busy život, niekde sa ponáhľajú a nechce sa im tieňovať si oči 3 hodiny. A jednoducho hodíte toto na viečko a vyzerá to dobre, môžete ísť, hej. A mojou obľúbenou farbou je On & On Bronze a potom ďalšia farba, ktorá vyzerá veľmi dobre a tu som rada nosila v letných mesiacoch, tak to je odtieň Pink Gold. Ja som v podstate v roku 2015 používala jednu paletku, ale zase myslím si, že je to paletka, do ktorej sa oplatí investovať, pretože napriek tomu, že je veľmi lacná, je veľmi kvalitná a to je paletka od značky Sleek. Ja mám túto paletku rada kvôli tomu, že má veľmi prirodzené farby a hlavne väčšinou matné farby. Ja som človek, ktorý keď robí smoky eye, tak skôr používa matné farby ako lesklé. Veľkou výhodou je to, že tu máte aj čiernu, keby ste náhodou si chceli spraviť takúto fejkovú linku tieňom, ale aj bielu, aj sivú, aj hnedé, všetko možné. Čiže myslím si, že toto je veľmi univerzálny produkt a pokiaľ si človek, ktorý iba zháňa nejakú paletku, ktorú by dokázal používať celý rok, určite paletky od Sleeku sú fajn a hlavne táto All Natural je veľmi dobrá. Čo týka špirály, v roku 2015 som použila veľmi veľa špirál. Ak máte radi prirodzené riasy, určite môžem odporúčať túto špirálu od Bourjois Ultra Care. A tu hlavne kvôli tomu, že je veľmi jemná na oči a má veľmi pekný taký ten klasický štetček, alebo teda kefku. A pokiaľ máte radi veľmi výrazné a tučné riasy, určite môžem odporúčať špirálu od L'Oreal Miss Punky Manga, ktorá je tá s tým žltým vrchnákom, ale tu som niekde stratila, takže tu vám nemôžem ukázať. No, koncom roka som si obľúbila jednu, ktorá je na plnej čiare úplne najlepšia, ale je to opäť niečo, čo sa u nás nedá kúpiť. Je to jednoducho špirála, o ktorej som videla mnoho amerických youtuberiek rozprávať. Takže The Supersizer od CoverGirl určite odporúčam, ak budete na ceste do Ameriky. Určite kupujte, stojí to $6. No a môžeme prejsť na pery. Ja som človek, ktorý radšej nosí nevýrazné farby na perách a z toho dôvodu sa môjim veľkým obľúbencom v roku 2015 stal tento rúž od značky Rimmel Kate, ktorý som začiatkom roku používala skoro stále. Je to odtieň 105, čo je taký veľmi pekný nude odtieň, dá sa dostať v každej drogerke, paráda. V letnom období som veľmi veľa nosila tento rúž. To je od značky Avon Luxe, ktorý vyzerá veľmi výrazne, ale je to v podstate taký balzam pomlčka rúž. Čiže dáte si ho na pery a máte na perách iba takú jemnú farbu. A kvôli tomu som ho veľmi rada nosila, lebo je veľmi hydratujúci. No a v zimnom období momentálne, už ako som spomínala v mojich posledných favoritoch, som si obľúbila tento balzam na pery od Burt's Bees, ktorý je opäť balzamom, ktorý krásne hydratuje a ešte k tomu dá vašim perám veľmi prirodzenú, príjemnú farbu. Čo týka výrazných rúžov, spomeniem iba tak námatkovo tieto od značky Wet n Wild, ktoré myslím si, že na to, že sú veľmi lacné, sú veľmi dobrými rúžmi, ak občas chcete použiť nejakú výraznejšiu farbu na pery. Je to všetko? Aha! No a čo týka nechtov, samozrejme je tu niečo, čo som si obľúbila úplne na celej čiare.
A to je tento odtieň laku od Essie. Mala som ho na nechtoch väčšinu času tohto roka. A ja som človek, ktorý rád strieda farby na nohtoch, ale táto mi prirastla k srdcu. Samozrejme, laky od Essie nie sú lacná záležitosť, ale pokiaľ použijete s nimi nejaký vrchný lak, tak vydržia veľmi dlho a hlavne majú veľmi dobrý výber farieb. Takže to by boli favoriti roku 2015. Ani som si nemyslela, že jedna osoba môže mať doma toľko toho kozmetiky. Ale predpokladám, že tí, ktorí sa na toto video pozeráte, tomu rozumiete. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Definitívne mu dajte like, ak áno. A napíšte do popisku pod videom, aké vy máte obľúbené produkty a ktorí boli vaši výhercovia roku 2015 a čo by ste naozaj odporúčili. A taktiež, ak máte nejaký nápad, ak by ste chceli vidieť nejaké špecifické video odo mňa v roku 2016, tak mi to tiež dajte vedieť. Tak ako obvykle, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Čau!